Kde bolo, tam bolo, v kraji pod Kryváňom, majestátne tróniacemu masívu Vysokých Tatier, v dedinke zvanej Liptovský Ján, sa v retro zariadení miestneho športového klubu už po 32. krát stretli účastníci každoročného tradičného esperantského turisticko-kultúrneho podujatia Výstupu na Poludnicu pod názvom Poludnica 2014. Keď sa všetci prihlásení účastníci zo vzdialenejších krajov Slovenska a zahraničia ubytovali, privítali a naobedovali, podujatie sa mohlo zahájiť úvodnými akciami, z ktorých prvou bola návšteva miestnej muzeálnej atrakcie s názvom Podzemie pod vežami. O živote a práci banníkov, hutníkov a jaskyniarov nám pútavo porozprával sprievodca Peťo Holúbek. Separovať týmto spôsobom. Dneska už sú moderné metódy, dneska je tá flotácia, to je keď sa pení voda a na povrchom napätí tých pien sa dostávajú tie zlatinky, takže vlastne to je metóda, ktorá je efektívnejšia a účinnejšia. Prometeus bol tvor, alebo ako z toho Panteónu Olympu, zostúpil a dal ľuďom oheň. A Zeus sa nahneval, že ľudia nie sú hodní takého daru, tak ho prikoval ku kaukaskému bralisku a orly mu trhali pečeť. Druhou úvodnou akciou zahájenia tohto podujatia bola návšteva vyhliadkovej veže, z ktorej bol pekný výhľad nielen na samotnú obec, ale aj na jej široké okolie. Navštívili sme aj veľmi populárne miesto, na ktorom vyviera prírodný prameň minerálnej vody. Autentický, samotnou prírodou vytvorený minibazénik, známy ďaleko za hranice svojej lokality, sem chodia navštevovať turisti aj zo zahraničia. Voda je teplá, kúpať sa dá teda hoci aj v januári. Nikore, vonne rigas vin. Srdečne vás vítam. Je tiuči jara renkontižo de esperantaj vojažantoj kaj turistoj. Na dohročnom stretnutí esperantistov, cestovateľov a turistov. Poslednou zahajovacou akciou bolo slávnostné oficiálne otvorenie samotného podujatia, ktoré prišiel svojim príhovorom pozdraviť aj starosta obce Liptovský Ján, Juraj Filo. Tak dobrý večer vám prajem. Buenas vesperas, mi desiras aldi. Dovolte, aby som vás všetkých srdečne privítal v našej malebnej obci Liptovský Ján. Permesu aldi, ke mi core bonveni guvinciuin en mia pitoreska villaggio Liptovský Ján. Celý príhovor si vzhľadom na jeho dĺžku a obsah môžete v prípade záujmu pozrieť a vypočuť v inom, samostatnom videoklipe. Čiže ešte raz vítajte. Do Angrafoje v Londénom. Na záver si starosta obce Liptovský Ján, Juraj Filo, ako pozornosť vymenil darček s popredným predstaviteľom slovenského esperantského hnutia Peťom Balážom. Keď si vymeníme darčeky, ja mám pre vás pripravenú tiež našu publikáciu k 750. výročiu obce, ktoré sme vydali. Do signora Urbestor Ankel Havastonácon por Petro Estes la publikáže kým oni eldonis okáze giuste de la septent vinde chiara za preveno. Na druhý deň ráno na konečnej zastávke autobusu pred hotelom Ďumbier bol zraz účastníkov hlavnej akcie podujatia samotného výstupu na vrch Poludnica. Ešte posledné prípravy, nevyhnutné zápisy do evidencie a môže sa vyraziť.
Od liptovskej prírody na horách by človek v januári ako si prirodzene očakával kopy snehu, ako to počas týchto podujatí zvyklo bývať po uplynulé roky. Tohto roku však výstup na Poludnicu nebol zasnežený, ale upľačkaný, učvachtaný a zablatený. Nuž, príroda takýmito anomáliami počasia ľuďom zrejme vracia nešetrné spôsoby, akými sa k nej dlhé roky správali oni. Účastníkom tohto výstupu však počasie vôbec neprekážalo a bez akejkoľvek újmy na nálade či odhodlaní dosiahnuť svoj cieľ, s vervou pokračovali ďalej vo výstupe na vrchol. Po tradičnej prestávke v jaskyni Kamenné mlieko, kde sme si jedlom a pitím doplnili energiu a sily, sme pokračovali ďalej k cieľu nášho výstupu, vrcholu Poludnice, ktorý sme mali už zase o čosi bližšie. Po približne 3 či 4 hodinkách túry sme náš cieľ, vrchol Poludnice, konečne dosiahli. Na január nezvyklo teplé, za to však jesenne sichravé a uplakané počasie spôsobovalo hmly, kvôli ktorým sme sa peknými výhľadmi, ktoré pohľad z Poludnice zvykne ponúkať, tentokrát pokochať nemohli. Lebo tu nás staviame od 13. ročníka po návrate z holúbkovej expedície v Mongolsku, kde oni v Mongoli vyznávajú dôležitosť miesta. To sú rôzne križovatky, sedlá, vrcholy a tak ďalej. Takže podľa toho sme sa dohodli, že keď budeme cez rok niekde vo svete, tak si spomenieme na Poludnicu a donesieme sem maličkú skalu. Alebo veľkú, lebo vidíte, že niektorí aj väčšie nosia. No a potom počas výstupu to tu na odložíme, odfotíme sa pri tom a spokojní zostúpime dole. Na vrchole účastníci podujatia už tradične prispeli na kôpku monumentálneho esperantského oba nejakou tou svojou skalkou či kamienkom, ktoré sem každoročne prinášajú z rôznych kútov sveta podľa toho, kde kto v tom roku bol na dovolenke. Na tejto kôpke, ktorá je určite svetovou raritou, sú skalky a kamienky doslova z celého sveta. Pôvodne som chcel ho dať na Baranec. Nádherný. Tak 2 roky som mal, tak ja ho dám semka, nech pozerá na ten Baranec. A nie, ričov k nám. Táro, tak. A to nebude pozerať na Baranec. Keďže okolím sme sa kvôli oblačnosti a hmle kochať nemohli, najedli sme sa a zahájili zostup naspäť nadol. Keď sme už boli skoro dole, na chvíľu sa predsa len trochu vyjasnilo. Po návrate našim unaveným nohám a celým telám oddychový relax poskytla sauna a plaváreň.
Po návrate do ubytovne k príjemnému pocitu oddychu prispel teplom svojho ohňa a príjemným pocitom pohodlia aj krb. Tridsiaty druhý ročník výstupu na Poludnicu je teda definitívne za nami.